Tak to bol pre neho hrozný úder, samozrejme, pre Aroniana. No a revanšoval sa. Vrátil sa do zápasu takou úplne inou partiou. Miesto nejakej techniky. Však už tiež, ako si hovoril, tak už teraz vlastne je to jedno. No tak remíza a prehra majú rovnakú hodnotu. Tak aspoň, že mám biele, tak sa pustil do súpera. Ono sa to tak nejak, myslím, že prvé dve sa hrali, hádam, ešte nejakých 20 minút plus nejakých 10 alebo 15 sekúnd. 25 plus 10 a potom bolo myslím 15 alebo 10 plus 10 plus 10 plus 5. Zdá sa mi, že nešlo sa hneď od Rapidov k Blitzkám. No. Čiže vlastne koľko mohli hrať, tam hrali vlastne, tu hrali 9. partia, bol Armagedon. Čiže hrali jedni Rapidy, rýchlejšie Rapidy, Blitzky a Armagedon. Nejak tak to bolo asi. No. Levon je biely, tak zahral zase ten svoj obľúbený ťah. Jazdí F6, C4, G6. No, Vašier je, ako on je pevný v tých svojich otvoreniach. On hráva čiernymi na E4, hráva Sicilku, Najdorfa. Od neho veľmi E5 nemožno čakať, hoci je to teda ako móda medzi tou špičkou. A na D4 hráva Greenfelda s obľúbou. No tak F3. Proste, jasne, aj tu sa dá hrať D5, to sa tak podobá na Greenfelda, no ale tiež to nie je každému povolí a myslím, že práve Vašier väčšinou v tejto pozícii ani nehrával to D5. Nejako. No a iné ťahy vedú buď do Benoni alebo do Kráľovskej Indickej. Tak on si vybral práve to Benoni, on šiel C5, D5, D6, teraz prišlo kon C3. E6, E4, Sg7, jazdec G2. Rošáda. Čiže zatiaľ nerieši to napätie v centre. No podľa tejto výstavby je jasné, že biely by bral tým C5-šiakom. Že by vznikla na ED5, CD5 vznikne nejaká štruktúra z Benoni. Kon G3. A6. No, ak chce teda doberať tým CP-šiakom, no tak nerad by zase dopustil B5, no tak zahral A4. A na to došlo H5. No, čo je tiež štandardný motív v týchto pozíciách. Proste ten postup toho pešiaka má, pešiak pôjde možno až na H3, ako bude... Sťaží vlastne bielemu proste umiestnenie figúry, ako naruší ich súhru. Strelec G5. No to pravda zabraňuje H4. No, zas na druhej strane, ten strelec tam, čierny dostane možnosť, čierny hneď rozviazal dámu. No a teraz teda dostáva možnosť kopnúť toho strelca ťahom koň H7. Dáma D2 prišlo. No a teraz si vybral moment pre branie na D5. Či sa dobre, ale je, takto stojí tá pozícia. Teraz prišlo E krát D5. No tak tuto. Ale nestojí, asi to nestojí bielemu za to zobrať CF6, jazdec krát D5, no dáma D8. Tak to je taká pozícia, tak zase ten čiernopolný strelec je tiež čosi hodený, ako možno aj viacej ako ten jazdec na D5, ktorého vlastne po svoje 6 môžeme veľmi rýchlo vymeniť. Tak CD5. Koň H7. CH6. Ideme vymeniť toho strelca. Toho čierneho na tej dlhej diagonále, no tak sa navyše trošku oslabíme kráľovské krídlo, prečo nie? Prišlo H4. No a zase vlastne tá výmena strelcov, tu na čierny bude, bez tých čiernych strelcov, aj sa stalo, teda strelec G7, kráľ G7, stalo sa. Bez tých strelcov, teraz na nejaké kon GE2, čierny pôjde kon D7, alebo môže hrať aj možno nejaké, niekedy môže zahrať nejaké to G5,
s tým, že by potom by na E5 sa uchytil jazdcom. Môže aj hľadať nejakú protihru s postupom F5-šiaka, hoci to je dosť riskantné. No, jazdec G2 je taký ťah, no nechce sa to veľmi robiť. No tak teraz, ja myslím, že už si povedal, že no tak dobre, ako prehrávam 1-0 a táto partia, ak ju nevyhrám, je posledná. No tak zahral SC4. Strelcová hra. A la Magnus. Hovorí, dobre, pôjdem ja ustúpim tým jazdcom, hej, keď mi ho nevezmeš, teda tak pôjdem na E2 alebo na F1. No a tam by sa to naozaj, to by sa bielemu rentovalo, teda pokiaľ by toho jazdca nezobral, no tak by výrazne zosilnil tú svoju pozíciu. Lebo po jazde z G2 tým bielým figurám chýba súhra, ale teraz, keď už bude jazdec ustupovať, už asi skôr na F1 a potom na E3, no tak už majú vynikajúcu súhru. Čiže ten čierny je prakticky, v podstate je nútený vziať. No, prišlo HG a veža H8. Tak teraz nejaké dáma H6, šach, král, G8, no tam nič konkrétne nie je vidno. A tá dáma teda čierna môže potom prísť, dáma E7, dáma F8, nejak tú bielú dámu odtiaľ vyhnať, pravda. A rozviazať sa. No on šiel E5. Také nepríjemné šťuchnutie. No tak po D krát E5 nejde totiž. No teraz teda dám ten šach a zahrám D6. No teraz je, pozor, teraz visí ten pešiak na G6 a po dáma D6 príde veža D1. A čierny dostane mat. Dáma F6, veža D8, dáma bere D8, dáma bere G6, dáma bere F7 a mat. No. To už musí dať dámu teda. A už potom to už nie je jadrová fyzika. To vyhrá bielý hladko. No dobre, ale tak to je príliš kooperatívne. To zase nemožno očakávať, že takto tu dopadne. Prišlo dáma E7. No a bielý spravil dlhú rošádu. Vlastne ešte sa mu zišlo to, že sa nenáhlil sám s tou rošádou. No a teraz zase teda na tom E5 nejde brať. Teraz to ani dáma nemôže brať, lebo príde dáma H6 šach, král G8, veža DE1. No a no dostane čierny, no na E8 dostane veža E8, akože s matom. Tak on D7. Zas na druhej strane tá obeť figúry, to nebola obeť figúry na okamžitú výhru. No, tu sa čierne figúry dostávajú do hry a stále to nie je vôbec jasné. Koň E4, dáma E5. Stále dáma H6, král G8. Tu už máme krytú vlastne tú väžu na H8, čiže po dáma H6, král G8 už môžem skočiť jazdcom na F8 za A7, povedzme. No, takisto môžem aj dáma G7 hrať, tú dámu vyháňať. No tak on sa s tým nenáhľadil, on zosiluje pozíciu inak, zahral D6. Nás prišlo G5, čiže tá dáma už teraz na H6 sa zatiaľ nedostane, tak už tá väža hľadá inde nejaké uplatnenie. Väža H1, prišlo B5. CD5, väža B8, F4. No nie je veľmi cítiť tú čiernu figuru navyše, lebo tak tie čierne figury sú pomerne pasívne, král je slabý, čiže je dostatočne zamestnaný ten čierny. No a bol natoľko zamestnaný, že teraz spravil hrubú chybu. No, teraz zahral ťah dáma D4. Nejako fatálny ťah, po ktorom hneď partia vlastne skončila. No správne bolo držať tú dámu čo najbližšie ku kráľovi, zahrať dáma F5. Bielý teda môže vziať FG5, hrozí nejaké to veža F1, no ale čierny zahrá, môže ísť SB7, môže ísť možná veža F8, aj dáma G6 môže hrať, ako, no tu je veľký boj, ako. Tu na je pozícia ostáva stále nejasná, ako s tým, že všeličo sa ešte môže stať. No. A on tak, je to také prirodzené, že sa snaží o výmenu dám. No ale tá dáma išla vlastne na veľmi nevhodné pole. Zahral dáma D4, no a bielý samozrejme dámy nevymenil a uhol sa na E2.
A tu je špatne, lebo už tu sa nevráti k tomu kráľovi. Tu na už musí ísť tá dáma doslova do písmena do keľu, ako, či vezme na A4 alebo pôjde na B4, tak je to viac menej jedno. A bielý pôjde dáma H5. No, aj na dáma A4 by šiel dáma H5. Tam sú len dva šachy. Dáma A1, král C2, dáma A4, král B1 a partia končí. No, on teda zahral dáma B4 s tým, že ak by bielý nejaké tempo stratil, tak môžem možno otvoriť ten B stĺpec, ale už žiadne tempo sa nestrácalo. No a teraz sa teda chtiac, nechtiac sa vzdal. No, lebo visí F7, to vlastne hrozí rovno s matom, dáma F7, veža H1 a na veža F8 sa tá veža s veľkým rachotom vráti na to H1 a čierny dostane mat. No čiže zápas znovu bol otvorený. Teda.